Ja si želám niečo. Áno? Čo? Svetový mier. Želám si, aby si nehovoril na typy iglu. Presne tak. To má odo mňa chudák. My Indiáni no, to alebo typy, áno. My Indiáni, áno. Pozor na reči. Áno. A ja by som mal záujem o toto veľké iglu. O to veľké typy. Iglu tu nemáme. Máme tu len rôzne typy. To typy je úžasné. Normálne to tu už môžete kľudne nechať. Mariana, na čo by ti to bolo? Vyrobíme do 3 týždňov. Prosím ťa. Takto, keď má Marian doma Eiffelovku na dvore, prečo Marian by nemohol mať typy, nie? Áno, prečo nie? Marian, takto. Poď si sadnúť do toho, nech vidíme. Dobre. Je to samozrejme iglu, je z ľadu. To pomýlil. Marianové, dnes som vhodne oblečený do indianského príbytku, ale v tejto modernej dobe snáď mi to Indiáni odpustia. No, skús. No, ja by som to potreboval, aby som mohol takto meditovať. No nie je to dobre. Dobre je to. Dobre. Náčelník starý pes. Zavíjajúci pes. Náčelník zavíjajúci pes. A držím v rukách Miša Hudáka. Ďakujem. Oči máme rovnaké. Lucia Holotová je výrobkyňa takýchto vecí. Aj takéhoto typy a samozrejme všetky veci, ktoré sú z makrame. Vidíte, akú radosť ste urobili tuto aj dospelým chlapom. Áno, určite. Tak sa tomu venujte aj ďalej. Má to význam. Budem. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré. Ja ďakujem. Dobre.